Táto schôdza bola úplne prirodzenou súčasťou, pretože sme veľmi jasne chceli poukázať na politickú zodpovednosť podpredsedu Národnej rady, ktorý pôsobil v rokoch 2010 až 2012 ako podpredseda vlády Slovenskej republiky a minister dopravy. Preukázali sme, a nikto to nepoprel, že v rokoch 2010 až 2012 boli podpísané zmluvy na výstavbu diaľnic, za ktorých bolo úplne evidentné, že ten, kto stavia, nemôže postaviť túto stavbu za cenu, ktorá bola vysúťažená. A o tomto vedeli tak predstavitelia príslušných firiem a vedel o tom určite aj terajší podpredseda Národnej rady a vtedajší minister dopravy. A tejto politické zodpovednosti sa v žiadnom prípade nemôže zbaviť. Za to, čo sme tak namáhavo museli riešiť v posledných dňoch v Národnej rade, v neuveriteľne ťažkých rokovaniach, ktoré sme viedli piatok, sobotu, v nedeľu a v pondelok, nesie plnú politickú zodpovednosť súčasný podpredseda Národnej rady, ktorý v tomto duchu absolútne zlyhal ako minister dopravy a podpredseda vlády Slovenskej republiky. Dámy a páni, ako som uviedol, takto sme boli rozhodnutí už na začiatku, preto sa domnievam, že najlepším riešením bude, keď táto schôdza bude ukončená bez hlasovania o samotnom návrhu. Myslíme si, že pán Figiel by mal sám v rámci politickej kultúry vyvodiť politickú zodpovednosť. Myslím si však, že on príliš je viazaný na svoju funkciu a nikdy to neurobí. Preto nám postačuje, keď v tomto okamihu necháme pána Figela s jeho svedomím sedieť na stoličke podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Ďakujem veľmi pekne.